Takže na zdravie, ja som Poškorob aka Like, som tu spoločne s Lučím, ktorého na audio nepočujete. Na pozadí máte black screen alebo nejaký sexy obrazok z Google. Dneska ide iba o to, že končíme s našou tvorbou, neviem, možno ste šťastní, čo asi, určite. A niektorí ste smutní, čo pochybujem, ale tak treba byť taký, aby ste to povedali a aby ste nevyzerali ľahostajne. Ďakujem vám za nejakú tú podporu, ktorá tam bola minimálna, pri väčšine prípadov minimálna. Pri niektorých bola aj celkom veľká, 1 až 2 lajky, pozor na to. Ale viac tam boli tie hejty, ktoré už teraz neriešime. A prakticky nám boli od začiatku jedno, len mi nedávalo zmysel napríklad pri GTAčku na cestách 4 dislajky, 0 lajkov. A pritom sme si dávali strašne veľa práce na tom, aby to video vyzeralo dobre. Malo dobré audio, nebolo v 144p a aby bolo aspoň nejakej tej kvalite a aby ste sa na ňom zasmiali. Ja, keď som to ukazoval nejakým spolužiakom alebo som len stretol kamaráta na ulici, tak ma pozdravil, že hej, to video bolo dobré, hej. A bolo to, proste sa mu páčilo. Nedal like napríklad, pretože nemal YouTube účet, hej. Alebo, no, iba pretože nemal YouTube účet. Ale napríklad som to zdieľal na 2 stránkach YouTube, no, facebookových. A bolo tam pár ľudí, ktorým sa to veľmi páčilo, len nedali like. Neviem prečo, ani to nechcem riešiť prečo, ale tak bol som rád, že sa im to páčilo a že naša tvorba sa niekomu páčila. To bolo fakt super taký pocit, ale teraz už naša tvorba nie je žiadna, ani nebude. A keďže nám upadajú tieto odbery dole, lebo nemáme čas jednoducho, tak končíme. Úplne s YouTubeom, že a už nás není vidno vôbec na YouTube. Ani, no, videá tu nechávame samozrejme, ale inak už nerobíme nové videá. Tak to bude asi všetko. Neviem, čo tu mám k tomu dodať. Fanúšikovia, majte sa, hejteri, fuck off a to bude všetko. Takže zatiaľ, no, vlastne už navždy. S Bohom.